Ukážeme si demontáž kľúča Peugeot Citroën. Nezáleží na tom, či sa jedná o prevedenie s 2 tlačidlami alebo s 3. Uchytíme obal kľúča umelým páčidlom, pritlačíme na kraj obalu kľúča a ťaháme po jeho obvode. Tým obal kľúča roztvoríme na 2 polovice. V jednej polovici sa nachádza doska plošného spoja, transponder, imobilizer, klampy batérie. Nakoľko sa jedná o uchytenie batérie v kryte autokľúča, tak batéria je uchytená tak s klampami, tzv. Suchým spojom. Na opačnej strane dosky plošného spoja sa nachádzajú v našom prípade 2 mikrospínače, pri prevedení kľúča s 3 tlačidlami je 3. mikrospínač v strede. Ďalej si ukážeme demontáž planžety a otváracieho klbu. Tlačidlo otvárania je potrebné otvárať vždy v zavretej polohe planžety pomocou otváracieho prípravku. Otvárací prípravok pritlačíme na tlačidlo otvárania a otočíme v opačnom smere otáčania hodiniek. Odnímeme tlačidlo otvárania z pružinu. Ďalej otvárací klb zaisťuje zaisťovacia podložka. Následne môžeme vybrať samotný otáčací klb s planžetou. Aby sme mohli demontovať planžetu z otáčacieho klbu, je potrebné vybrať istiaci kolík, ktorý sa nachádza tu. Istiaci kolík jednoducho vyklepeme pomocou jamkára. Nakoniec máme istiaci kolík a planžetu takto jednoducho odnímeme. Používame to vtedy, keď je obal kľúča opotrebovaný, avšak planžeta je v poriadku. Týmto spôsobom môžeme planžetu si ponechať pôvodnú planžetu a vymeniť nový obal kľúča. Následne kľúč skladáme opačným spôsobom. Vložíme planžetu s klbom do obalu. Následne vkladáme zaisťovaciu podložku. Po vložení zaisťovacej podložky je potrebné podložku malinko natočiť. Samotná pružina má po svojich stranách zatočené pierko, ktorým sa zaisťuje do svojich protikusov, čiže v tlačidle a v kryte, tak, aby sa pružina neutáčala a dala sa natočiť. Vložíme otvárací prípravok. Následne je potrebné natočiť spružinu. V závislosti od natočenia spružiny závisí tlak, čiže vyvíjaný na planžetu, čiže sila otvárania planžety. Čím viac natočíme spružinu, tým je planžeta
tvrdšia. Natáčanie. Dobre. Vložíme a zaistíme v smere hodinových ručičiek. Takto je planžeta zaistená. Môžeme zložiť samotný kryt. Dobre. Takto zložený kryt kľúča je pripravený na použitie. Môžeme vyskúšať, či fungujú tlačidlá a samotné otváranie.